Šakala, vítam vás z nového videa, moje meno je Martin Hebert. Dneska sa spolu pozrieme na jedno veľmi zaujímavé video. Je momentálne 11 hodín večer a ja som si pozeral Instagram a vybehlo na mňa toto video. Určite všetci poznáte Azru z Farmy 15 a milá Azra sa rozhodla robiť reklamu a nie len takú reklamu, ale rovno sa rozhodla robiť reklamu na vibrátory. Ešte som v živote takúto reklamu nevidel a veľmi som sa na tomto videu pobavil a bol by to hriech na toto nenatočiť video. Čiže bez ďalších zbytočných kecov ideme sa pozrieť na to video. Už z tejto prvej sekundy to vyzerá veľmi zaujímavo. Môžeme tu vidieť nejaké putá, ktoré vo videu ani neboli, ale je to zaujímavý prop. Lebo to video ja som už videl, ináč by som nenatočil hneď video o tom. Môžeme tu vidieť veľmi zaujímavé vibrátory a ideme si pustiť to video. Si teda hlavne babi. Uzavrela som spoluprácu so Sexshop.cz a mám tu pre vás niekoľko skvelých produktov, ktoré som si ja objednala a poďme si ich spoločne rozbaliť a o každom jednom povedať niečo viac. Ako prvý produkt tu mám Boom Hailey, známe venusine guločky. Máte to v takomto krásnom čiernom. Ja ich napríklad nepoznám. Obyčajnom balení. Tu je ovládač. Vlastne tu sú tie vibračné guločky. Tu sa to zapína. Tu si viete nastaviť rôzne rýchlosti týmto ovládačom vlastne. Sú výborné na tréningy pánvového svalstva, majú vlastne taktiež luxusný detail a silikonovú štruktúru a sú fakt, že perfektné. Luxusný detail, keby ste si náhodou nevšimli. A veľmi ich odporúčam. Máme tu ďalší produkt Rimba Toys, to je, že... To je ovládač. Alebo nie, to je mikrofón. To je mikrofón. Môj obľúbený. Má 10 vibračných schopností na 40 rôznych spôsobov, čo je fakt, že brutál. Je giganticky veľký. Tuto sa vlastne zapínam. A tu si vlastne viete nastaviť rýchlosť a tu vlastne si to stupňujete. Má to 10 vlastne tých stupňov a je fakt, že brutálny. A ako ďalší produkt tu máme Misty Terrific s prenosným balením, ktoré si môžete... S prenosným balením? Môžete zobrať spolu aj na dovolenku trebárs, aj do lietadla. No jasne, keby ste sa náhodou v lietadle nudili, tak prečo nie? A poďme si ho spoločne rozbaliť. Mimochodom je vodotesný. Ale čo, čiže môžete si strkať vibrátor aj pod vodou. Super. S realistickým. Výrezom? Má 10 vibrácií. Viete si to vlastne tiež stupňovať. A takto si vlastne viete tam pridávať stupne, koľko vlastne chcete aj odobrať. A je vodeodolný. Áno, to už sme počuli, Azra. A nemôžeme zabudnúť na tento produkt Boom Princess pre všetky princezny. Pre všetky princesky, čo pozerajú toto video, tak si ho hneď choďte kúpiť. Pokiaľ princesky, pokiaľ nemáte tento vibrátor, tak neviete, o čo prichádzate. To je ružový. Poďme si ho spoločne rozbaliť. V takomto obale. Ten vzdych, to namáhavé rozbalovanie.
Takto krásne ružový s vyhrievaním. Ale čo, tak to je super. 10 rôznymi vibráciami. Poďme si ho zapnúť. Ja zase myslím, že poďme si ho vyskúšať. Hlavne to vyhrievanie podľa mňa úplne, že mega to nemám väčšinou kadejaký vibrátor a má to aj také No, nemá. to pulzovanie, kadejaké si viete nastaviť Kadejaké pulzovanie. tuto. A tiež si to viete stupňovať. A hlavne takýto ružový a pekný. Princeznovský. Pre všetky princezné. No, Koniec všetky princesky. No, hovoril som. tu máme tento vibrátor Roland Flap, ktorý vlastne viete využívať To je čo, zbraň? To je puška. v akýchkoľvek polohách. Tento vlastne Čiže aj hore nohami. Teda hore hlavou. Ale chápete. vám stimuluje klitoris. Vibrátor je že multifunkčný. Má 3 vibrácie rôzne a viete si ich stupňovať. Takto vlastne Katastrofa. sa vám to tu krúti a tu si vlastne To čo je miešačka na farbu? viete aj zároveň zapnúť tú stimuláciu na klitoris. Takže viete to mať také double combo. Sexuálne hračky sa stali bežnou súčasťou každého jedného z vás, vašich životov. Som hanba o tom rozprávať, preto som sa rozhodla verejne, bez hanby, vám o týchto produktoch porozprávať taktiež ako sex. Sú to bežné veci, ktoré patria k životu, takže preto som sa rozhodla si spraviť takúto spoluprácu. Dúfam, že tieto produkty vám budú prinášať rovnakú radosť, tak ako aj mne. Tak mne asi radosť nebudú prinášať. Jej určite, hej. O tom nepochybujem. Nezabudnite si spraviť nákup, budete mať 15% zľavu s kódom AZRA a viete si vlastne na Slovensko zakúpiť na eros.sk a pre Česko sexshop.cz. Keďže Azra toto postla pred 5 hodinami, tak ešte na storky dávala pár vecí, tak ideme sa ešte na to pozrieť. Tých zdravých ľudí, ktorí nie sú nejakí pohoršení z toho, že robím promo sexshopu, tak pre vás platí. No a všetci ostatní, čo ste pohoršení, čo pozeráte toto video, tak ste chorí ľudia. 15% zľava na sexshop.cz, tam si vedia vlastne Češi zakúpiť a na eros.sk si vedia zakúpiť Slováci. 15% zľava a Azra 15 platí pre obe stránky. A ľudia, trošku sa uvoľnite, nebuďte úplne pohoršení zo všetkého, pretože to je úplne normálna, banálna vec a všetci to aj tak používate, takže čo? Ja to napríklad nepoužívam, hej. Práve mi nejaká pani napísala, že sa mi veľmi sklamala kvôli tomu, že propakujem sexuálne hračky. Povedzte mi prosím vás. Sexuálne hračky. Prečo som Ten zoom 10 z 10. týmto sklamala? Z jakého dôvodu, ty kokos? Keď aj tak tie sexuálne hračky sú úplne bežná vec, ktorú... No jasné, to je bežná vec. Ideš po ulici, mladé dievčatá v rukách vibrátory sa tam šermujú s vibrátormi. Ono, ja si myslím, že takéto veci by mali vždy ostať v súkromí. Akože hej, robiť na to spoluprácu, ok. Keď sa na to cítiš, tak prečo nie, ale musíš rátať s tým, že ľudia sú jednoducho niektorí prijebaní. Oni ti budú písať, budú sa pohoršovať, ale určite ona musela s týmto rátať, keď hneď bezhlavo zobrala túto spoluprácu. Určite aj tá pani používa a možno ne, čo ja viem, možno ja sexuálka, ale a čo? Proste ja nechápem tomuto nastaveniu niektorých ľudí. Proste všetko, čo je sexuálne, je pohoršujúce a na všetkým sa pozastavujete. Aj tak všetci proste máte sex, máte hračky, máte všetko proste. Ja nemám hračky, už som ti to povedal. Ani nechcem mať.
Tak nechápem, prečo toľko zlá je okolo toho. No, zlí ste ľudia, zlí. No a ešte jeden gentleman jej napísal, že neukážeš mi, ako ich používaš. A ona na to odpísala, že tutoriály nerobím. Akože ak náhodou Azra pozerá toto video, tak by to bol riadny biznisový nápad. Vieš, ako by to malo propagáciu na nejaké služby, ako sú OnlyFans. Ona by si tam nahrala rôzne videá, ako skúšaš tie produkty. Ľudia by si to vlastne zaplatili, aby si tie videá mohli pozrieť. Vlastne tak na takej báze funguje stránka OnlyFans, ak by ste niektorí nevedeli. Tak ja si myslím, že by to bolo riadne promo na OnlyFans. Neviem, ja si myslím, že ona OnlyFans nemá. Má tu iba TikTok. Čiže ja si myslím, že ona OnlyFans nemá, ale ja si myslím, že to nebude až tak ďaleká budúcnosť a ja si myslím, že aj ona bude mať OnlyFans za chvíľku. Takže tuto by som ukončil dneskajšie video. Dneskajšie video vôbec nemalo pôsobiť ako hate. Bolo to čisto iba na pobavenie. Nech si každý robí reklamu o čom chce, aj o plienkach pre dospelákov. Mne je to napríklad osobne jedno. Tak dúfam, že ste sa aspoň pri tomto dneskajšom videu aspoň trošku pobavili. Ak sa ti toto video páčilo, daj palec hore, napíš mi dolu do komentáru, čo si ty myslíš o tejto novej Azrinej spolupráci. Ak si tu nový, hodí mi odber a my sa uvidíme, hádam, ešte tento rok, neviem. Uvidíme. Adios. Daj odber. A treba mi srať, tak si pohni. Plán je následovný. Peťo, rýchlo, bo ja sa fakt pokakam. Peťo? Peťo? Odišiel. Vyjdi von! Do Peťo, ja sa doserem. Ach, bože! Ja tu idem tiež oddychovať, kým sa vysere. Jaj, kakam. Super. Pač. Veď som mohol ísť domov s prepichnutým krkom. Preháňaš. Ale to jak si...